Demitra ide sám na kanadského brankára Luonga a neprekonal ho Škoda. Dvaja proti jednému. Pavol Demitra. Gól! Sebe iba Tuoma Rutuho. Hossa, prihrávka na Demitru. Gól! Tu Pavol Demitra, je to gól! Štrbák teraz môže páliť, ešte Demitra, gól! Pavol Demitra proti Konklinovi, netrafil Pavol bránku. Druhú útočnú formáciu Jurčina. Tak toto je smola. Hľadu dvojica našich dobrých stredov. Gól! Gól! Na našej striedačke sa držia okolo ramien. Pavol Demitra skúša obľúd z opačnej strany. Demitra. Gól! Gól! Chceme gól, opäť budú slovenskí fanúšikovia v hľadisku. Demitra čaká. Už je tam poriadne klubko hráčov a vedieme 1-0. Nezachytil Miroslav Žata, na druhej strane úplne voľný Pavol Demitra. Hosová strela. Demitra, gól! Gól! Kontaktný gól Pavla Demitru. Prijalo nám aj šťastie. Odrazil sa puk k nášmu kapitánovi. Žijeme 3-4. Na gól máme 7 minút. Také sa presadili predsa.